Spoločnosť nás od detstva učí, ako začínať. Máme tisíce kurzov o tom, ako budovať, ako rásť, ako vytrvať, keď prídu ťažkosti. Regály knihkupectiev sú plné motivačnej literatúry o tom, že víťazí sa nikdy nevzdajú. Tento kult vytrvalosti v nás vytvoril presvedčenie, že koniec je synonymom pre zlyhanie. Že ak niečo opustíme, sme slabí. Ale pravda pod povrchom je úplne iná. Takmer nikto nás neučí, ako dôstojne, včas a vedome skončiť. Pritom každá zdravá záhrada potrebuje nielen sadenie a polievanie, ale aj nemilosrdné pretrhávanie. Bez neho aj tie najsilnejšie rastlinky nikdy nezískajú dostatok svetla. A každý príbeh potrebuje svoju bodku, aby mohla začať nová, dôležitejšia kapitola. Vitajte pri podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná páka na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. Toto je podcast o sebavedomom podnikaní. Dnes sa pozrieme na jednu z najťažších lekcií, na umenie konca. Povieme si, prečo koniec nie je zlyhanie, ako identifikovať toxickú zotrvačnosť a ako odísť s čistým štítom a novou energiou. Stalo sa vám niekedy, že ste v nejakom projekte, biznis partnerstve alebo spolupráci zostávali len preto, že ste do toho už investovali príliš veľa času, mena a peňazí? Hoci ste v hĺbke duše tam niekde v žalúdku už dávno vedeli, že plameň zhasol, že už len udržiavate tlejúce uhlíky, ktoré vás stoja viac energie, než koľko vám dávajú? Prečo je pre nás také nesmierne ťažké povedať končím? Prečo radšej roky trpíme v nefunkčných systémoch, než by sme urobili jeden taký rázny rez? Diagnóza dnešnej epizódy je postavená na jednom z najsilnejších psychologických klamov, ktorým podliehame. Klamu utopených nákladov. Náš mozog je evolučne nastavený tak, aby nenávidel stratu. Keď do niečoho vložíme 3 roky života, 1000 eur alebo stovky hodín nášho vlastného času, predstava, že to jednoducho zastavíme, v nás vyvoláva fyzickú úzkosť. Naša logika vtedy začne pracovať proti nám. Povieme si, ešte mesiac, ešte jedna investícia do marketingu, ešte jeden úprimný rozhovor s partnerom a ono sa to zlomí. Veď predsa nemôžem zahodiť tie roky práce. Ale pravda pod povrchom je taká, že minulé náklady by nikdy nemali určovať vaše budúce rozhodnutia. Peniaze a čas, ktoré ste už minuli, sú preč. Sú nenávratne investované bez ohľadu na to, či dnes skončíte alebo budete pokračovať ďalších 10 rokov. Jediné, o čom v tejto chvíli skutočne rozhodujete, je váš budúci čas. Každá minúta, ktorú dnes investujete do mŕtvého projektu, je minúta ukradnutá vášmu budúcemu úspechu. Pod povrchom tohto strachu z konca sa skrývajú 3 hlavné bariéry. Strach z toho, čo povedia druhí. Bojíte sa. Čo povie trh? Čo povie rodina? Čo povie konkurencia? Naša identita sa za tie roky tak silno zrástla s týmto projektom, že máme pocit, že bez neho nebudeme ničím. Ak som bol majiteľ tejto firmy a táto firma skončí, kto som ja? Bojíme sa tejto prázdnoty. Po druhé, lojalita ako bremeno. Zostávate v spolupráci s klientom alebo neschopným partnerom len preto, lebo on pri mne stál od začiatku, keď som ešte nič nemal. Avšak lojalita k minulosti nesmie byť dôležitejšia než lojalita k vašej dnešnej vízii, k prítomnosti, k vašim hodnotám a k vášmu zdraviu. Ak vás lojalita k iným núti zrádzať samého seba, je to v skutočnosti sebaobetovanie a nie cnosť. Po tretie, hluchota k vlastnej intuícii. Väčšina mojich klientov sa spätne pozerá na ich neúspešné projekty a vtedy mi povie. A ja už som to vedel. Už pred rokom som cítil, že to nejde správnym smerom. Ale vtedy ten tichý hlas prekryli tabuľkami, logickými argumentami alebo tlakom okolia. No a kedy je ten čas odísť? Ako teda objektívne a bez emócií spoznať, že už nebudujete niečo zmysluplné, ale len udržiavate pri živote mŕtvolu na prístrojoch? Tu sú 4 neklamné identifikátory, že ste za hranicou.
Indikátor prvý. Energiu máte v mínuse. Všimnite si, ako sa cítite v nedeľu večer alebo hodinu pred stretnutím k danému projektu. Je rozdiel medzi únavou z náročnej práce a vnútorným odporom. Ak cítite ťažobu, nechuť a akési vnútorné stiahnutie sa, vaše telo vám hovorí pravdu, ktorú si len tá vaša myseľ odmieta priznať. Ak vás projekt dlhodobo energeticky vysáva, namiesto toho, aby vás aspoň občas zasítil, stáva sa z neho čierna diera na vašu životnú energiu. Indikátor druhý. Hodnotová nekompatibilita. Možno projekt síce zarába, možno sú čísla v Exceli zelené, ale spôsob, akým musíte fungovať, aby tie peniaze prišli, je v priamom rozpore s tým, kým ste. Ak musíte každý deň ohýbať svoju integritu, ak musíte tolerovať správanie, ktoré vám nie je vlastné, alebo ak musíte klamať sami sebe, koniec nie je len voľba. Je to nevyhnutnosť pre zachovanie vášho mentálneho zdravia. Úspech v rozpore s hodnotami je v skutočnosti najdrahším zlyhaním. Indikátor tretí. Test nového začiatku. Položte si túto brutálne úprimnú otázku. Keby som v tomto projekte alebo spolupráci dnes nebol a niekto by mi ju ponúkol presne v takom stave, v akom je teraz, vzal by som ju? Ak je odpoveď zaváhanie alebo jasné nie, potom v ňom zostávate len zo zotrvačnosti a zo strachu. Uvedomte si, že každé vaše áno tomuto starému projektu je automatické tiché nie všetkým novým príležitostiam, ktoré by mohli prísť, keby ste mali voľné ruky. Indikátor štvrtý. Rotácia v kruhu. Ak posledných 12 mesiacov riešite tie isté problémy s tými istými ľuďmi, s tými istými výsledkami a nikam sa to neposúva, narazili ste na strop systému. Žiadne ďalšie školenie, žiadna ďalšia porada, ani ďalšia posledná šanca to naozaj nezmení. Systém je momentálne nastavený tak, aby produkoval presne tento neuspokojivý výsledok. Jedinou cestou k zmene je zo systému vystúpiť. Ako skončiť, teda ako líder? Koniec nemusí byť spálený most ani dramatický útek tak, že vás nikto pritom neuvidí. Skutočné umenie spočíva v elegancii, jasnosti a vedomom rozhodnutí. Ak sa rozhodnete skončiť, robte to podľa tohto štvorfázového protokolu. Fáza číslo 1. Príjmite proces smútenia. Každý koniec projektu, do ktorého ste dali srdce, je mikrosmrť. Je v poriadku cítiť smútok, hnev alebo sklamanie. Najväčšia chyba, ktorú robia lídri je, že sa okamžite vrhnú do nového projektu, aby ten pocit prázdna prehlušili. Ale ak ten koniec neodžijete, vezmete si toxické zvyšky starého nastavenia a starých krívd priamo do svojho nového biznisu, podnikania alebo projektu. Doprajte si čas na uzavretie. Fáza číslo 2. Retrospektíva pod povrchom. Namiesto hľadania vinníkov vonku si urobte audit vo vnútri. Pýtajte sa, čo ma tento projekt naučil o mne? Čo som vďaka tejto zlej spolupráci zistil o svojich hraniciach? Čo už nikdy v budúcnosti nedovolím? Každý koniec je nesmierne drahá, ale cenná investícia do vašej múdrosti. Ak tú múdrosť dokážete z trosiek vyťažiť. Fáza číslo 3. Komunikujte pravdu. Neobhajujte sa. Keď končíte spoluprácu, buďte priami a čistí. Nepotrebujete sa ospravedlňovať ani útočiť. Stačí povedať. Moja vízia sa posunula iným smerom a cítim, že v tomto nastavení už neviem odovzdať to najlepšie zo seba. Preto je čas túto kapitolu uzavrieť. Ľudia na trhu rešpektujú odvahu a integritu oveľa viac než neurčité výhovorky alebo tiché zmiznutie. Túto vetu som už v tomto podcaste spomínala mnohokrát. Kde je pravda, tam je rešpekt. Fáza 4. Doprajte si čas. Toto je často ten najťažší krok pre hlavne akčných lídrov. Keď niečo skončíte, nechajte chvíľu prázdno. Neskáčte hneď do ďalšieho kolotoča. Vákuum má v prírode aj v biznise jednu zázračnú vlastnosť. Priťahuje nové veci. Ale tie nové, lepšie príležitosti nemôžu prísť, kým máte ruky krčovito zaťaté
na starom lane. Až keď lano pustíte, máte voľné dlane na to, aby ste chytili niečo nové. Ak sa práve teraz nachádzate v bode, kedy zvažujete koniec, odporúčam vám tieto zdroje, ktoré vám pomôžu urobiť racionálne a vedomé rozhodnutie. Seth Godin, The Deep. Je to útla knižka, ktorú prečítate za hodinu, ale môže vám zmeniť život. Godin tu učí lídrov rozoznať rozdiel medzi dočasnou prekážkou, ktorú treba preťať vytrvalosťou, a slepou uličkou, z ktorej je najväčším hrdinstvom čo najrýchlejšie utiecť. Henry Cloud. Nevyhnutné konce. Ide o skvelý psychologický pohľad na to, prečo je pretrhávanie v biznise aj v osobnom živote nevyhnutným predpokladom pre akýkoľvek ďalší rast. Cloud hovorí, že koniec nie je tragédia, ale stratégia. Annie Duke. Quit. Skončiť. Autorka je bývalá profesionálna hráčka pokru. Učí nás, ako robiť rozhodnutia o odchode na základe pravdepodobnosti a dát, nie na základe emócií a strachu z toho, čo sme už do toho dali. Z hľadiska psychológie sa môžete pozrieť na tzv. Teóriu ľútosti, regret theory. Výskumy ukazujú, že z dlhodobého hľadiska v horizonte 10 až 20 rokov ľudia oveľa viac ľutujú veci, ktoré neurobili, napríklad, že neskončili v zlej práci skôr, než veci, ktoré urobili a možno nevyšli podľa predstav. Dnes vás chcem nechať s touto myšlienkou. Vaša hodnota ako človeka a ako lídra nie je definovaná vašou schopnosťou vydržať a trpieť až do úplného vyhorenia. Vaša skutočná hodnota je definovaná vašou integritou, vašou schopnosťou rozpoznať, kedy sa cesta skončila, poďakovať za lekcie a uvoľniť miesto preto, čo je v súlade s vašim budúcim ja. Niekedy je tým najväčším prejavom sily práve to, že vstanete od stola a odídete. Nie preto, že by ste boli slabí, ale preto, že už viete, kam skutočne patríte. V popise tejto epizódy nájdete pracovný list Audit odchodu. Obsahuje 10 otázok, ktoré vám pomôžu zistiť, či je čas zostať a bojovať alebo poďakovať a ísť ďalej. Ak stojíte pred ťažkým rozhodnutím o ukončení partnerstva, o predaji firmy alebo o radikálnej zmene smerovania a potrebujete niekoho, kto s vami pôjde pod povrch týchto emócií a pomôže vám nájsť jasnosť, som tu pre vás. Rezervujte si strategický rozhovor cez link v popise. A ak chcete, aby vám neušla žiadna ďalšia cesta pod povrch biznisu, kliknite teraz na tlačidlo odoberať. Teším sa na vás. Dovtedy zostaňte v spojení. Sami so sebou. A choďte s dôverou. Pod povrch. Počujeme sa na budúce.